Good morning! Aby ste vedeli, o čom má byť tento vlog, že či si ho pozrieť alebo nie, je to o mne, ako sa snažím byť na svojom histaminovom resete. Dneska je 6.1. Ja som už na ňom od 1.1. v podstate, len včera som to mierne pokazila, pretože som mala mrkvový koláč a cesnačku, čo som sa samozrejme hneď vyhádzala a tak. A ospravedlňujem sa, ako vyzerám, ale teraz som vstala. Ale tu máte aspoň realitu, ako vyzerá človek, čo keď teraz vstal. Taký začervenaný ksicht, opuchnuté oči, opuchnutá tvár. Yes! Vám som dneska ukázať vlastne, aké výživové doplnky berem každé ráno kvôli tomuto histamínu, hej. Ako prvé berem C-čko, keďže vlastne keď máte histamín, tak nemôžete skoro nič, čo by normálne obsahovalo C-čko, čiže nejaké citrusové plody a rôzne druhy ovoce a tak ďalej, čiže berem C-čko. Ako druhé D-čko s K-čkom. Aj toto je úplne hnusné, to je z DMky, neodporúčam. A ešte podľa tej knihy, ktorú som vám spomínala v minulom videu, takže zázvor by mal akože zlepšovať histamín a tak ďalej, takže berem aj zázvorový shot, tiež z DMky. Cheers! No a keď máme za to všetko spravené, môžeme si pripraviť raňajky, ktoré budú úplne basic a bude to omeleta z 2 vajec. V podstate jedinú koreninu alebo dochucovadlo, ktoré môžeme soľ, takže si to iba osolím. Takže toto sú moje nudné raňajky. Omeleta čistá z 2 vajec. A keďže idem behať šprinty ráno, tak potrebujem nejakú energiu a tú bielkovinu nezískam, takže som si dala vianočku s troškou masla, pretože to očividne môžem. Najradšej by som si na tú omeletu dala, že syr alebo kečup. To nemôžem, očividne. Mi najviac vadí a čo bude ako prvá skúšaná moja potravina, keď dokončím túto trojtýždňovú fázu prvú, kde sa vlastne očistujem od všetkého histamínu, je, že nemôžem piť kávu. A ja som na káve závislá. Takže nemôžem piť kávu, nemôžem piť energetické nápoje, nemôžem piť zelený čaj, nemôžem piť čierny čaj. Takže miesto toho pijem rooibos. Má to nejaký kofeín vôbec? Dáva mi to energiu? Absolútne nie. Chutí mi to moc nie, ale aspoň mám nejaké proste pitivo, ktoré mi pripomína teple, že viem, mám kávu. Takže dobrú chuť. Dneska ešte nie som v robote, tak si naplánujem deň, pretože chcem sa dostať do nejakej produktivity dneska, aj keď to dneska ešte nebudeme preháňať, pretože to je môj posledný voľný deň za toto obdobie na dlhú dobu. Takže si ho chcem ešte užiť. Ale som si naplánovala deň a teraz si ešte idem naplánovať týždeň. Pod tým naplánovať týždeň myslím workouts a aj releases na TikToku, že aké videá chcem kedy natáčať, aké videá chcem kedy postnúť. A proste také hovadiny. Dnes mám odtrenované, dneska to boli šprinty, teda beh s opakovaním, s dlhou kadenciou, rýchlou kadenciou, ako to nazvať. Vy ste sa pýtali, či mám nejakého trénera, alebo tak nemám. Môj tréner sú moje Garmin hodinky. Keď máte Garminy, tak môžete si tam nastaviť rôzne tréningové plány, napríklad ako nabehanie, a ja mám nastavený na polmaratón, pretože to chcem tento rok zabehnúť. Iba prejdem po tejto krásnej zimnej krajine domov. Ma napadlo, že čo by vám možno mohlo prísť zaujímavé, je, že ako si dávkujem lieky, neviem. Každopádne musím si nadávkovať lieky, takže why not to natočiť. Jedným z mojich novoročných predsavzatí je brať lieky vtedy, kedy mám, pretože ja som v tomto úplne hrozná. Niekedy mám rôzne druhy liekov a potom ešte nejaké výživové doplnky, ako napríklad tieto symbiotika od Resta. Inak nie sú bohviaké. Inak ešte jedno z mojich novoročných predsavzatí je piť vodu, takže tento pohár má slámku, čo je vždy výhoda, keď sa snažíte piť, takže sa snažím vypiť 4 poháre denne. Zatiaľ mám 1 a 1 hodina. No inak neviem, čo by som vám povedala. Idete sa dívať na to, ako to dopijem.
20 dňoch voľna. Čiže to nie je úplne ideálne. Nestíham si urobiť ani taký môj ten radný rituál, pretože za 1 minútu mám meeting. Potom hneď keď skončím, tak mám ďalší meeting. Čiže si to spravím až potom, čiže až okolo 9:30. Držte mi dneska palce. Ozvem sa po meetingoch. Už mám po meetingoch a zabudla som tak nejak poznamenať, že dneska nám nekúri. Ani nám nejde Wi-Fi. Takže dneska je to win-win. Mám čaj, nech sa zohrejem. A mám svoju vodičku, ktorú som včera zabudla vypiť. Nevypila som 4, vypila som asi 2 iba. Takže dneska to musíme nejako napraviť. Ale nemôžem moc kecať, pretože som v práci. Idem s mojimi bývalými spolužiačmi. Poďte so mnou ako keby nachystať. Pretože vždycky, keď som s niekým takto po dlhej dobe, tak som vždycky taká, že sa musím až moc namalovať, pretože nemôžu na mne vidieť to, že som pribrala a tak, lebo aj keď im to je jedno, mne to môže byť jedno, lebo viem, že im je to jedno, aj tak proste mám taký pocit, že sa musím predstavať, že môj život je v podstate v pohode a není. Máte to tak aj vy? Takže toto bude také menšie get ready with me, I guess. Ako primer používam tento multitasker od, čo to je? Od Rimmelu. A potom použijem tento taktiež multitasker Better Than Filter, taktiež od Rimmelu. Je to z tej istej kolekcie. Rada to používam spolu. Proste si to nagebrem na seba. Ako ďalšie používam tento Maybelline Eraser korektor. A teraz to všetko zafixujem fixačným sprejom od Troublemaker. Týmto akože metňujúcim, ale ja mám pocit, že on nič nerobí. Ďalej ja nemám rada svoju stavbu tváre, takže si už snažím sa akoby zúžiť. A používam na to 2 veci. Prvá vec je tento od Trendy Dapu, takáto kontúrka. Myslím si, že to je na niečo dupe, ale nie som si istá na čo. Druhé používam tiež od Troublemaker, tiež od Rimmelu, tento multitasker stick. A to je skôr ako keby bronzujúca stick a to je kontúrovacia stick, ak to dáva zmysel. Opäť multitasker licenka, trošku highlightera od Essence. Idem sa pokúsiť o linku Wish Me Luck. Špirala od Lancome. Toto od Maybelline, čo vám vydrží neskutočne dlho na perách a vydrží to fakt, že všetko, takže si dávam to. Hotové asi za 10 minút. Idem sa teda ešte rýchlo obliec a potom vám ukážem final fit. Neviem, na čo vám chcem ukazovať ten fit, keď je tu proste iba rifla a sveter. A potom mám náušnice a prsten z Icon. A to je všetko. Ideme sa socializovať. Yes. Idem na krv zrovna. Je 6:50, pretože kámo, nechcem ľudí budiť. A idem na krv, pretože mám nejaké zdravotné problémy. Takže aj to je jedna z mojich predstavení na tento rok. Riešiť zdravotné problémy a nie len to nechať tak plynúť, ako ja väčšinou robím. Posledný dým som nenatáčala, pretože nejako som stratila niť a chuť, takže túto video ukončíme. A viac sa mi nenahralo, takže túto video ukončíme. Ďakujem moc, že ste si to video pozreli. Ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a komentár. To ma vždy strašne poteší, keď tam mám nejaký komentár, bude to také, že nikto sa na mňa díval. Takže tak a uvidíme sa niekedy na budúce. Love you, bye!